K väčšine bytov na Slovensku patria aj pivničné priestory. A keďže väčšina bytov je odkúpená do osobného vlastníctva, tak aj tieto pivničné priestory sú rovnako v osobnom vlastníctve. Skutočnosť je však taká, že väčšina našich domácností nemôže využívať tieto pivničné priestory na to, na čo boli určené. O zabezpečení okien či vstupných priestorov hovoríme bežne a ľudia si viac menej už zvykli a zabezpečili a investovali viacej peňazí na zabezpečenie vstupných dverí do svojich domov či bytov. V obytných domoch však stále mimo záujmu ostávajú pivničné priestory a pivnice jednotlivých majiteľov bytu. Nož nevyužívajú sa z jednoduchého dôvodu a to preto, že ľudia nemajú istotu, pokiaľ si tam odložia nejaké svoje veci do týchto pivničných svojich priestorov, že tie veci tam znova nájdu. Pretože tie pivničné priestory sú zväčša oddelované iba drevenými latkami, čo je veľmi slabý materiál na to, aby nám dokázal uchrániť to, čo máme v tom pivničnom priestore. Väčšina týchto pivníc je buď urobená z latiek alebo z obyčajného papundekľa, pričom dvere sú uzamknuté jednoduchou petlicou, ktorá je pribitá klincami a na nej je visiaci zámok. Prekonanie týchto dverí a takéhoto zámku je minimálne, či už čo sa týka námahy, po prípade robenia nejakého hluku. Áno, veľakrát vidíme, že snaha ochrániť si svoj pivničný priestor je veľmi nápaditá medzi Slovákmi, či už využívaním a kupovaním drahých, mohutných petlíc alebo veľkých, masívnych, visiacich zámkov, prípadne zosilňovaním celých týchto latkových konštrukcií rôznymi drevenými materiálmi, doskami, dokonca aj plechom. Žiaľ, z praxe môžem potvrdiť, že akékoľvek zosilňovanie tej slabej latkovej konštrukcie je neúčinné. Veľakrát z praxe vidíme, že zlodeji, keďže majú dostatok času v tých pivničných priestoroch a môžu robiť aj hluk, čím nie sú nápadní, tak prekonávajú aj takéto zosilňované latkové konštrukcie. Preto by si mali všetci vlastníci pivničných priestorov uvedomiť dôležitosť zabezpečenia takýchto priestorov. Nakoľko mnohí z nás si tam odkladajú rôzne sezónne veci, po prípade náradie, ktorých hodnota nie je zanedbateľná. Avšak tieto priestory sa nachádzajú mimo bežného pohybu obyvateľov bytoviek, čiže pri týchto priestoroch je väčší či už časový priestor, alebo aj čo sa týka času, respektíve možnosti na nerušenú prácu v úvodzovkách zlodejov. Osvedčeným riešením je vybrať celé tie steny latkové, drevené, vrátane latkových drevených dverí von, vlastne ich dať preč, čo je veľmi jednoduchá záležitosť, pretože väčšinou oni veľmi slabo držia do muriva, a nahradiť ten priestor, ktorý mi ohraničuje moju pivničnú koju, kvalitným oceľovým plechovým riešením, plechovými stenami s kvalitnými oceľovými dverami. Riešením, ako zabezpečiť svoj pivničný priestor, je bytová bezpečnostná pivnica. Je to modulový systém, z ktorého sa dá, zo stien, ktorých sa dá vyskladať celý akýkoľvek priestor, nezáleží na šírke, nezáleží na výške, dokonca nezáleží ani na tom, či hore pri strope sa mi nachádzajú nejaké rozvody kúrenia, rozvody vody a podobne. Tieto oceľové steny takejto bezpečnostnej pivnice musia byť kvalitne a dobre spojené so stenami, s podlahou aj so stropom, takže sa uchytávajú oceľovými kotvami s chemickým istením, aby to nebolo možné v žiadnom prípade vytrhnúť. Ten modulový systém stien je riešený tak, aby bol odolný voči prierazu, ba dokonca aj odolný voči použitiu niektorého náradia. Uzamykanie dverí nie je klasickým visiacím zámkom, ale musí byť riešené s rozvorovým zámkom. To znamená, že to je obdoba uzamykania, ktoré sa používa v kvalitných bezpečnostných dverách, čiže z jedného miesta mi tie dvere uzamknú smerom hore, smerom dole do podlahy, v klasickej výške, tam, kde sme zvyknutí, ale takisto aj pántová strana je istená 4 pevnými istiacimi bodmi. Dôležitá je aj certifikácia bytovej bezpečnostnej pivnice, kde bezpečnosť je potvrdená nezávislou akreditovanou skúšobňou v druhej bezpečnostnej triede. Takto, keď mám chránený svoj pivničný priestor, už ho môžem naplno využívať, to znamená odkladať tam všetky svoje sezónne veci, ako sú lyžiarske potreby, korčule,
bicykle, prípadne príslušenstvo k autu, ako sú zimné pneumatiky a podobne. Čiže naplno ho dokážem využívať, vlastne zväčší sa moja plocha môjho bytu, pretože pokiaľ uzamknem takúto bytovú bezpečnostnú pivnicu, mám garanciu v tomto certifikáte, že skutočne nikto povolaný sa mi k mojim veciam nedostane.